Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu takým spôsobom, ako to vytvára React.js. To znamená, ten virtuálny dom vytváram za React.js, aby som pochopil, čo prebieha pod kapotou tejto knižnice. Čaká ma tu posledný level v kapitole Vytvor element, čiže level číslo 5. Podobne ako v minulé lekcii, tu mám pole dát, ale v nulé lekcii to bolo pole čísel, teraz tu mám pole objektov. Musím začať tým koreňovým elementom. Zistím si, že to je div. Takže start, div, máme tu prázdne zátvorky, čo nám určuje, že nemáme žiadne vlasy. Mohol by tu byť aj text null, to je to isté, ako vidíme neskôr. A tu máme deti. Deti dostaneme tak, že na to pole tých objektov použijem metódu map s týmto callbackom. Ten callback je tu a ten callback nám premení pole dát, pole objektov na pole tagov, ktoré môžem vložiť do toho virtuálneho domu. Takže keď zavolám tú metódu map na prvý prvok toho pola, na tento prvok, tak sa nám vráti div, nebude mať žiadne vlasy a toto bude obsah jeho textového uzla. Samozrejme musíme nahradiť xname a xage. Takže opäť to bude div, budú tam celkovo 3 divy. Takže potomok div, nebudú tam žiadne vlasy, ako sme videli, a ideme na tú časť, ktorá najviac zaujíma, najviac zaujímavá v tomto leveli, to je ten textový uzol xname. X je na úvod tento objekt, meno je Bob, takže dáme tam Bob, potom tam má byť dvojbodka, hneď za tým Bobom medzera, teraz vek. Bobov vek je 15 a vždy tu bude tento text. Začína to s medzerou. Medzera tam je, malo by to byť takto. Aspoň dúfam, že je tam medzera. Overím si to, áno. Vrátim ju späť, odošlem. Idem na druhý div, ktorý nám vznikne namapovaním tohto objektu. Takže ďalší div, ďalšie dieťa, žiadny vlas. Tu mám problém, či mám používať vlas, vlasy. Lepšie bude asi vlasy, lebo môže tam byť ako keby viacej vlasov. Ak nazvem každú tú dvojicu kľúč, hodnota vlasom, takže ideme na text. No a ten text bude tento raz dievčenské meno, dvojbodka medzera, vek je 25 a ten text mám uložený odoslať. Pridáme posledné, tretie dieťa, je uložené v dive, žiadny vlas, žiadne vlasy a div má textový uzol, ktorý bude obsahovať tento raz meno sám, dvojbodku, medzeru, vek je 22. Dobre, medzera 22 a vložím ten text, odošlem, virtuálny dom je hotový, môžem si overiť, či je to pravda, všetko v poriadku. Na budúce nás čaká novinka JSX.